milión 100 000 odběratelů, vůbec druhý Slovák, který to dokázal. Tvoje videa se ukazovaly dokonce na slovenských školách, že jo, vlastně někteří ty animace. A jak ses vlastne k tomu vôbec dostal? Áno, určite, no tak toto všetko, čo aktuálne vidíte, no tak to je v podstate len zmotnený výsledok mojej 12-ročnej kariéry na YouTube, ale keby som sa mal dostať úplne na začiatok, no tak verím, že tento pořad je teda hlavne akože o financiách, ktoré ale v mojom prípade nehrali absolútne žiadnu rolu na začiatku, pretože ja som ani nevedel, že sa z toho nejaké peniaze ako dajú vydelať a môj hlavný cieľ na začiatku, prečo som s tým vlastne začal, bolo to, a to je príbeh, ktorý každopádne opakujem stále, že ako 12-ročné dieťa, tuším v nejakej 6. 7. triede, som mal spolužiaka, ktorý mal 100 odberateľov a ten spolužiak ma tak trochu šikanoval, no, mentálne. A namiesto toho, aby som mu napalil na hubu, no tak mi prišlo ako lepší spôsob. Tak si skúpil Lambo. Vtedy ešte nie. Tak v ten moment mi prišla ako lepšia pomsta sa mu pomstiť tým, že ho prekonám v tých odberateľoch. No a tak sa aj stalo. Po mesiaci som ho prekonal, začal som ja točiť svoje videá, Minecraftové ešte v tej dobe. Začínal som na hrách, ako každý youtuber v mojej generácii. No a potom asi po roku, čo som to stále robil a ťažil som z mojej detskej vášne tú hru hrať, tak mi prišla notifikácia alebo upozornenie z YouTube, že môže mať vo videu tie také reklamy na začiatku, ktoré si človek preskočí a za jednu reklamu, za jedno zliadnutie, no tak dostanem nejaké 3 centy. Ale potom, keď sa to načítalo s tými desiatkami tisíc zliadnutiami, no tak samozrejme z toho vznikol nejaký plat, ja neviem, vtedy to bol nejakých 20 € alebo 500 korún mesačne.